Tu sa píše, že stojí auto na chodníku. Dostalo papuču. Stojí v parkovacom boxe. Je z Belgicka. A v tomto boxe sa proste bežne stojí nakrivo. A ani jedno z týchto iných aut nedostali papuču. Ktoré stoja tiež na chodníku. Tam tie stoja na trávniku. Toto stojí na chodníku. A nikto papuču nemá. Tak mi to vysvetlíte, prečo Belgičana, ktorý stojí v boxe, niekto pokutuje. A auta, ktoré stoja na trávniku, si tu stoja. Tu si stoja bez papuče, nenehali ani 1,5 metra. Tu takisto. Hej, stojí na trávniku. Tento nenehal absolútne 1,5 metra na chodníku. Žiadnu papuču nedostal. A človek, ktorý stojí v parkovacom boxe, dostane aj papuču. Toto mi vysvetlite. Ako si táto polícia vysvetľuje zákony po svojom?